Čaute kamoši, vítam vás váš obľúbený reakčný kanál Tucinis. Nezabudnite dať like, odber a dneska tu máme videjko ohľadom, že prečo PP Peter stráca divákov od Magrota. Videjko budete mať v popise a nezabudnite prísť na Kik, každý tam streamujem, kik.com/Tucinis a poďme sa na to pozrieť. Okay, Stáva neočakávaný hejt. Prečo sú ľudia sklamaní, tvrdia, že sa zmenil a prestávajú ho sledovať? Povieme si, čo sa stalo, pekne po poriadku. Keby niekto nevie, PP Peter je slovenský youtuber, ktorý točí primárne pre zahraničné publikum. O striedaní diametrálne odlišných druhov kontentu, ako sú testovateľské videá, komediálne skeče, sa zameral na jedinú sériu. Testovanie tých najhoršie a najlepšie hodnotených hotelov a reštaurácií vo svete. Doteraz bol tento obsah zadarmo pre všetkých, čo vlastne je aj teraz, ale aj to je pre mnohých problém. Aby si celé natáčanie mohol dovoliť ufinancovať, si založil Patreon začínajúc od 5 eur mesačne. Vo videu, kde celý tento krok odhalil, povedal, že už má točenú celú sériu z USA. Diváci, ktorí si Patreon predplatia, dostanú exkluzívne predčasný prístup k videám skôr ako na YouTube, prístup k nepodareným záberom a celé videoklipy, ktoré sa vo finálnych videách objavujú len ako úryvky. Všetko splnil a mal toľko predplatiteľov, že keby si ich udržal, dokázal by sériu natáčať ďalších 5 rokov po celom svete, no lenže neudržal. O mesiac na to pridal post, že počet predplatiteľov klesol o 30% a každým dňom klesá ďalej. Píše, že zamestnal nových ľudí, ktorí mu vlastne pomáhajú s editom a nejakou koprodukciou videí, lebo doteraz to vlastne... A tak jasné, že to troška klesne, kámo, však proste mal hype, nová séria a teda, si to ľudia pozreli a potom už si povedali, že asi stačí, chápeš? Robili len oni dvaja s Vladom a Vlado je ten druhý, čo sa v tých videách ako hrá na opilca a takéto. Píše, že teraz ako nechce vyplakávať, len teraz je ako na nule finančne, že nespí a zarába menej, ako keby robil hocičo iné. A tu niekto aj písal, že v dobe, keď to písal, čo bolo 4. decembra, tak mal 4500 členov, čo keby bereme do úvahy, že každý mal to najnižšie členstvo, čo je 5 eur, čo isto nie je pravda, lebo niekto mal isto aj to drahšie, no to za 1000 asi to mal. Tak to by... Kámo, za 1000? On tam má za 1000 eur predplatné? WTF? Čo je 5 eur, čo isto nie je pravda, lebo niekto mal isto aj to drahšie, no to za 1000 asi to mal. Tak to vychádza na nejakých 22 500 eur. Keby nemá videa po anglicky, tak si aj pozriem. Akože to mi dosť vadí. Že to nemá predabované aspoň, vieš, aspoň keby to predaboval, tam sú len titulky, to mi vadí. Minus poplatky, čo si bere Patreon, čo znie ako strašne veľká suma, lebo to aj je strašne veľká suma a dáva to zmysel, lebo v tom videu, kde vlastne uvedol tento svoj krok ísť na Patreon, tak tam má takúto scénku s cintorínom, ktorú ste isto videli, ak ste to video videli, hej, niekde na nejakom dedenskom cintoríne a na konci tu mal rozpísané, že koľko to vlastne stálo. No a celý ten 2-minútový segment ho vyšiel na 5000 eur. Každej babke z dediny tu platil po 100 eur, alebo som to potom skúmal a som si... Tak ale kámo, na čo platil 100 eur tým ľuďom, že boli vo videu? Chápeš? Že tu má Ne, počkaj. Za čo všetko tu platil? Kameraman 200, OK. Kámo, neviem, čo na tejto scénke stojí 5000 eur, vieš, že OK, niektoré veci tu chápem, ale kamo, nechápem, prečo toľkým ľuďom dal 100 eur za to, že tam boli. Napríklad tam je typek z Naked na Bananas, vieš? On akože podľa mňa 100 eur nepotrebuje za to, že bude v nejakom videu. Work, čo znamená výkopové práce. A keď sa lepšie pozriete, tak ste si mohli všimnúť, že ten hrob vlastne je vykopaný, takže on normálne nechal vykopať hrob na cintoríne, potom ho nechal aj zakopať, lebo tu je potom napísané backfilling, čo vlastne znamená niečo ako zakopanie a low planting je zasadenie trávnika, takže tam nechal aj zasadiť trávnik. Takže jasné, že takéto videá sa nahromadia. Otázkou je, či to je také dôležité a podstatné. A ja som vlastne povedal blbosť, že dával po 100 eurám babkám, lebo tu má napísané, že Actors Transport, takže on tých hercov od niekam musel doniesť, takže to nie sú ani z tej dediny, kde to natáčal. Určite by sa nejaké babky našli, čo mu to zahrali za 10, 20 eur, možno aj zadarmo. Aha, OK. Mohol dať umelé, to je rovno minus 400 eur, alebo tu tento. No akože zbytočne veľa míňa peňazí, akože vôbec nemá ten money, jak sa to povie? Poši, vy mi poviete v komentároch. Kríž s tou paketou či maketou, alebo čo to je, musel stať 170 eur, ale on to normálne nechal vygravírovať, čo sa reálne robí, takže ja verím, že tie výdavky sú reálne, len by sa dali osekať. To bol aj častý komentár fanúšikov, že nech sa nečuduje, že nemá peniaze. Pardon, ale toto je strašne plytvanie peniazmi, keď si predstavím, že v každej epizóde takéto scénky môžu stáť cca rovnako. Tak toto je celé zle. Lebo aj doteraz tie staré videá sú vlastne... No to akože má pravdu. Zbytočne niektoré veci kupuje tam do tých videí, tak akože ja viem, že to chce mať profi a teda, ale kamo, keď vieš, že ti toľko to nezarába, tak nemôžeš toľko do toho vrážať. Týchto
scénoch, ktoré vidno na nich, že sú drahé produkčne natočiť. Väčšina ľudí aj tak tie videá pozerá hlavne kvôli nemu ako osobe, nie kvôli nejakým scénkam, čo tam sú na Presne tak. pár minút. Hlavne keď mu nevychádzajú financie, aby si ich tam mohol dovoliť dať, tak nech ich tam nedáva. Jeden dôležitý fakt, ktorý v tom videu, kde predstavoval Patreon, zabudol uviesť, je, že ako často budete videá vychádzať. Takže niektorí si napríklad mysleli, že to video vyjde o týždeň, o 2 týždne, ale keď to vyšlo až o 3 týždne, tak boli sklamaní. A to tam aj veľa ľudí písalo, že čakať na toto 3 týždne sa im fakt nechcelo. A dokonca tam napísal, že ale to letisko Reštika bola fakt blbosť, čo je rovno tá druhá epizóda. Tá frekvencia vydávania videí aj dáva zmysel, lebo tých dielov sa mi zdá iba 7, takže keby to vychádza každé 2 týždne, tak tej série je koniec za 3 mesiace. Teraz, A tak ja chápem, že ľudia si zaplatia 5 € na mesiac a čakajú, že aspoň uvidia 2-3 videjka. A ty keď uvidíš jedno videjko, alebo dve možno, za tých 5 €, tak akože jasné, že sú asi nasraní tí ľudia, jasno. Mne by sa tiež nechcelo platiť 5 € za 1-2 videá, kamo, že si pozriem, vieš. každé 3 týždne, tak to bude trvať až 5 mesiacov, necelých 5 mesiacov. Ale možno keby to vychádza každé 2 týždne, tak by zase menej ľudí odišlo, ale tak to už je len teória, to nikto nevie, aké by tie čísla tam skutočne boli. A keby už dosť ľuďom nevadilo, že museli toľko čakať, tak keď to video konečne po 3 týždňoch vyšlo, ten druhý part, tak bolo pomerne slabé. To video, keď sa takto preskrolujeme, tak tu vidíme, že celé je to vlastne na letisku, natáčané skoro iba na tú jednu skrytú kameru. To ešte niekto písal, že ten obraz je tam zlý, ale ten akože nie je až taký zlý ten obraz. A ešte veľa ľudí tam písalo na ten edit, lebo tam bol ten nový editor, ak má, tak tam bol nejaký taký TikTokový edit, alebo čo to, jak to nazvať. Tam viac veci tak blikalo, klikalo, vyskakovalo. A podľa mňa to spravili na schvál, že vedia, že to video je trošku nudnejšie, tak to chcel zachrániť editom. Dokonca v celom videu nebola nejaká scénka zahraná, čo mne nejak neprekáža, ale niektorí sa môžu čudovať, že kde dáva ten budget vlastne. Niektorým ľuďom zase príde trápne, jak tu 2 minúty v kuse čítate recenzie tými svojimi rôznymi štýlmi hlasu. Since eating there, my stomach A náhodou to je fan, kámo, že tam čítal na tieto recenzie s tými vtipnými hlasmi. Mne sa to napríklad vždy ľúbilo. is in knots. If you dare try this place, you better bring something for stomach aches. Next time bistro was open. A robí to vlastne od úplne prvej epizódy, takže niektorým to už príde okúkané alebo opozerané. Čo sa odrazilo aj v komentároch a skoro všetky najlajkovanejšie komentáre sú nejakým spôsobom negatívne. Tu niekto píše, že sa neverím, že to píšem po tvoje video, ale bohužiaľ mi táto tvorba už nepríde zaujímavá. Jedna z tých slabších epizód, bohužiaľ. Tak je to tu zatiaľ najslabšie video od Petra. Na Patreone niekto napísal, že to aj bolo vidno z videa, že ste si museli hľadať veci na silu, aby to bolo aspoň nejako zaujímavé. A Peťo v podcaste Udušana povedal jednu vec. Sú to stále proste len hnusné hotely a my tam musíme nájsť nejaký story za tým. Spice proste, niečo, presne tak. Aj No jasné, lebo však keď pôjdeš do jedného hotelu, potom do druhého hotelu, vieš, furt je to isté, len iná lokácia, tak jasné, že tam musia hľadať niečo. V hoteloch, tak s reštauráciami je to takisto. A ja si osobne nemyslím, že natáčať na letisku bolo automaticky zlé, že to znamená, že to bude nudné, lebo to tak nemuselo byť. Keď sa tam nič nestane, tak je to proste len ich smola. Možno v minulosti mali väčšie šťastie, napríklad v najhoršom hoteli v Bosne a Hercegovine, keď si zarezervovali súkromnú izbu a keď tam dali skrytú kameru a odišli z hotela, tak videli, ako tá majiteľka chodila počas ich neprítomnosti do izby, alebo napríklad pri otestovaní najhoršej reštaurácie v Miláne sa dogrcali na konci. Ale tiež tam bolo veľa epizód, ktorých sa dokopy tiež nič nestalo a boli ešte možno nudnejšie ako táto letisková, len ľudia mali moc veľké očakávania, lebo Peťo to moc vychválil v tom podcaste, aj kvôli tomu, že teraz to je vlastne prvýkrát financované divákmi a nie je to len čisto sponzormi. A veľa tvorcov v zahraničí to tak spatrilo. Jasné, lebo ako náhle tí ľudia za to platili, tak si myslel, že to bude, chápeš, majú samozrejme väčšie očakávania. Že to majú ako dobrovoľnú finančnú podporu svojho obľúbeného autora. Niečo ako napríklad, keď dáte sub na Twitchi, tiež z toho nič nemáte, maximálne nejakú ikonku pred menom. A v Ani streamer z toho skoro nič nemá. minulosti, keď sa ešte Peťo živil komediálnymi videami, tak Patreon mal a nemal tam žiadnu výhodu, napríklad ani tie videá v predstihu, a dokázal mu to pokryť nájom a uživiť sa tým. No neviem, či úplne uživiť, lebo hovoril, že vtedy živoril. Ďalší faktor môže byť napríklad, že ľudia v Československu sú zvyknutí na Hero Hero, kde dostanú na oplatku nejaký bonusový obsah. Napríklad podcast v plnej dĺžke, ktorý je na YouTube len úryvok. Posledná epizóda už ale vyzerá sľubne. Aj keď tam nemali žiadne negatívne skúsenosti, na tú reštauráciu ľudia písali, že majiteľka je rasistická, tak tam šiel s černochom, Aziatkou a fejkovou Arabkou, čo bola vlastne iba Kolumbíčanka, ktorá si na seba dala hijab. Fakt to vyzeralo ako z učebnice angličtiny a aj podľa mňa zatiaľ išlo o najlepšie video z tejto novej série. Ale tak to je dobrý nápad, kamo, keď akože vraj sú tam rasisti a ona tam doniesť všetky rôzne druhy. Momentálne, keď sa pozrieme, tak platiacich členov má už len 3400, dokonca včera to bolo 3500, takže fakt to každým dňom klesá. A pred mesiacom písal, keď mal ešte o 1000 členov viac, že je teraz vlastne na nule, tak teraz by mal byť potenciálne v mínuse, čo dúfam, že není. Takže hádam sa mu Ale podarí žiť. tak keď možno vydá nejaký banger videjko, tak možno zase viacej ľudí tam
prílaka, vieš, to proste nemôžeš tak brať. lebo ja mám Peťa rád. Dokonca som ho raz stretol pri natáčení, keď som bol skakať padákom, tak si máme fotku. Takže držím mu palce a ak sa mi to páčilo, môžete dať like a odber na tento nový kanál a možno sa vidíme u ďalšieho videa takého. Nezabudnite dať aj mne like, keď sa vám ľúbi content odo mňa, takto reakcie a vidím sa pri ďalšom videjku. Čus, čus.